Lendak je razovitá obec v lone Vysokých Tatier blízko Tatranskej kotliny a s výhľadom na Lomnický štít. Pohľad z Tatranských končiarov či Spišskej Magúry na učúpenú obec v lone hôr odhaľuje tajomstvami opradenú históriu a mnoho osobitostí hodných povšimnutia. Práve tu, kde rovina prehrala svoj boj s horami, kde ľudia po stáročia praktizujú svoj neopakovateľný prístup k životu, ktorý nedáva nikomu nič zdarma, práve tu žijú gorali. Kontinuita s minulosťou a zdravá vízia pre budúcnosť tak možno charakterizovať životný kolobeh Lendaku. Kroniky uvádzajú, že obec poznačili tatárske vpády v roku 1421. Za kráľa Belu IV. Prišli kolonisti z Nemecka. Kultúru pozdvihla aj rehoľa strážcov Svätého hrobu. Prístupové cesty do Lendaku strážia kaplnky a sochy svätých. Miestny kostol a kláštor predstavujú nielen duchovné útočište Lendačanov, ale v minulosti boli aj zdrojom kultúrneho a vzdelanostného povznesenia obyvateľov. Živá sila Lendaku vyviera z viery v Boha, z úcty k dedičstvu predkov, ale vytvára aj spojitý oblúk s pretrvávajúcim trendom mnohodetných rodín, kultúrou tradičného roľníckeho stavu, ktoré napríklad nepodľahlo násiliu kolektivizácie. Na sviatok alebo v nedeľu si Lendačania obliekajú kroje, sú na ne osobitne hrdí, aj snúbenci idú do kostola, akože ináč v kroji. Otcov v Lendaku bol veľmi ťažký. Na chlieb si zarábali pracou, na košiari, v lese, v horách. Taktiež palili vápno, tkali plátno a ťažil sa v obci i vzácny alabaster. Dnes si občania na živobytie zarábajú v rôznych moderných podnikoch, hoteloch, pekných zariadeniach, v stavebníctve. Lendačania gorali majú mnohopočetné rodiny, majú silné vlastníctvo k pôde, preto tu na nikdy ani počas totalitného režimu nebol vybudovaný družstevný dvor. Lendačania i napriek tomu majú svoju silnú katolickú vieru, majú svoj kroj, majú svoje pesničky a môžem povedať, že som rád, že som Lendačan a verím, že i naše deti budú radi Lendačanmi, Goralmi. 60% obyvateľstva tvoria občania vo veku do 30 rokov. Môžeme povedať, že ide o pomerne mladú, dynamicky rozvíjajúcu sa obec. Ja nebudem z Lendaku. Hrám ma folklór, baví ma gazdovanie, robím v lese, máme 8 detí. Vďačný našim rodičom a pradiedkom, že sme zdedili naše ľasy, luky, role a naučili nás gazdovať a šetrnému životu.
a všetkému nás naučili, jak máme se správať, slušnosti, poslušnosti a všetkému, co treba ku živote. Bo Žižka je už ten svět taký rozskakaný, že nikto sobě nikého nevozí. Teraz chvála Bogu, že po tej demokracii máme aspoň nase, že nemusíme kupovať, nic po skriepách vodiť, máme svoje také ekologické grulie, zárno, aj krupe môžeme svoje ješť. Český to víno, to víno. Vedúce folklornej skupiny Kicore Liendák, včo vetav zesumarizovať program aj celkové zvyky naše vojce. Skupina ako prvo v Liendáku šo objavila v roku 1930. Od tego času bola prerusovaná, boli robotami, nebolo času, na robote treba bolo ísť a zostávali ľudia z jednej generácie na druhú. Toto je generácia neposledná ani prvo, ponosno všetko přebierom ďalší. Rostomom tu, máme i mnejsev, i vincev, i mlodsev. Treba dotrímať toto, co nás vojcovi naučili a přenos v Liendáku autenticky, kedy púzol taký výraz moderný přenos Liendácanov, to je zahovať tradície naše vojcov, dokedy z generácie na generácie budeme žiť. Ďakujem. Daj se obiecać, do wózki na szczapy. Ho!
Naša obec Lendak má jednu základnú školu na ulici Školskej 1, ktorú navštevuje 885 žiakov. Všetci žiaci sú z našej obce. Vo svojom voľnom čase sa venujú rôznym aktivitám. Okrem folklórnych aktivít, športových, možno iných kultúrnych, máme aj Centrum voľného času, kde môžu tiež rozvíjať svoju činnosť. Zvlášť by som chcela zdôrazniť, že konečne sa nám podarila telocvičňa, čiže po dlhých rokoch čakania v roku 2005 sme otvorili telocvičňu. A minulého roku sa nám podarilo multifunkčné ihrisko s umelým trávnikom, za čo sme našej obci vďační. Žiaci v športových činnostiach dosahujú mimoriadne dobré umiestnenia v okresných a vo vyšších súťažiach. Folklórny súbor Kicorka má tiež svoje úspechy a bolo by dobre spomenúť aj detský divadelný súbor Gašparko, ktorý vznikol v roku 1990 a momentálne v tomto súbore pôsobí už jeho štvrtá generácia. Ja mám všetko, viem všetko a dokážem všetko. Myslím čašo. Nevieš nič, nemáš nič a nedokážem. Mohli by sme sa pochváliť rôznymi víťazstvami nielen v okresných, krajských, ale aj celoslovenských súťažiach, pretože tento súbor v roku 2004 vyhral aj Gorazdov Močenok s hrou Zápalky a vďaka tomu mohol sa dostať na scénickú žatvu do Martina, čo je vlastne už vrcholom amatérskych divadiel. Niektoré divadla sa tam nedostanú ani počas svojej existencie. V roku 2006 sme vyhrali krajskú súťaž rozprávkový Stropkov a podarilo sa nám postúpiť na celoslovenskú súťaž Zlatá priadka do šale. Čo ma nesmierne teší a verím, že aj všetkých našich obyvateľov, že máme folklórny súbor Kicora, ktorý, ak môžem povedať, znovu ožil.